Dobré ránko, nachádzam sa v Tatranskej Štrbe, čakám na Nikolasa. Dáme si nejaký beh na Štrbské pleso, potom Nikolas presedla na ski Alpy a ja to všetko budem dokumentovať. Dobré ránko, pána. Čau. No, ako to vidíš? Celkom veterno. Naše plány sme pozmenili hneď na začiatku. Ratrak na tatranský spôsob sa tomu hovorí. Nakoľko zjazdovka bola ešte úplne prázdna a nachádzal sa tam jedine ratrak, rozhodli sme sa využiť túto príležitosť. Dúfam, kde prejazdujem tie pasy. Niko preto nasadil najskôr ski Alpy a behať sme sa rozhodli ísť až potom. Od rána fúkal silný a svieži vietor, čo nám trošku skomplikovalo situáciu pri nasadzovaní pásov. Tento deň sa inak Vysoké Tatry skloňovali aj vo večerných televíznych novinách, pretože rýchlosť vetra dosahovala miestami až skoro 200 km za hodinu. Ako správnemu tatranskému lyžiarovi ti chýba už iba pol decko pred jazdou, ale to asi vynecháme. Nemáme zima, tak to si nás načekne. Do dlani, ale že dobre. Dobre, ja som ready. Najhoršie už máme za sebou. To bolo naviesť pasy v tejto extrémnej kose. Mohli sme byť aj skôr v tomto závetri, ale to by nebola taká sranda. Tak ideme na to. Ideme na to. No dobre, ideme vybehnúť tento kopček. Je to zhruba nejakých 30 až 35% slop. Láme sa to zhruba od polky. Ideme to intervalovo, takže preto sme tu. Sakra. Neviem, koľko to trvalo, ale dalo to zahrať. No, nezajistil som brzo, skoro mi ušla lyža. A ideme to zvyšovať. Let's go! Sakra. Štrbské pleso, Nikolás 1-0. Nevadí, ešte sa len rozjazdujeme. Tak jo, Peťo. Číslo 2. Poďme na to. Ja to bude lepšie ako prvý pokus. To čo? Si to robím.
Bože. Horšie je, že si vôbec nepomáhal Mikali. A je tu extrémna zima. No znova. V extrémnych podmienkach sa trénuje naozaj ťažko, ale hovorí sa, že práve tu sa buduje charakter. Nachádzame sa na Štrbskom plese, v nízkej nadmorskej výške, kde sme absolvovali už skialpový tréning, nejaké intervaly do kopca a práve po vode Štrbského plesa budeme mať beh v tempe. Je celkom dosť zima, ale práve rýchlejšie tempo nás zahreje a toto je naša príprava v podstate na najtvrdšie preteky na svete, ktoré sú, a to je Hyrox a uvidíme, no. Je to viac menej o behu a práve preto beh tvorí najväčšia príprava v mojej sezóne, najväčšia časť prípravy v mojej sezóne. Pred behom sa vždycky treba najprv dobre zahriať. Tak poďme na to. Tak čo hovoríš na dnešný tréning? Trochu nás vyštípalo, pofúkal vetrík. Tak bola extrémna kosa a hlavne trénovať v tej nadmorskej výške 1300 na prvý pocit nie je až také ťažké, ale srdce a puls to cítiť, takže je to trošku iné, ten kyslík v tej nadmorskej výške. Aj keď 1300 nie je až tak veľa, ale predsa je to nejaká záťaž, ďalšia extra na organizmus a keď človek ide ten tempový beh rýchly, tak cíti sa taký nesvoj v tom tempe, hej, že je to predsa trošku pocitovo, subjektívne ťažšie. Čo bolo ťažšie, beh alebo ski alp? Ešte do kopca ten ski alp dal určite zabrať, keďže včera som ešte vybehol na Kráľovú holu, takže nebol som úplne fresh, ako by som chcel. A momentálne som v 3. týždni objemovom, kde behám, športujem v podstate 12 hodín týždenne, to je taký stredný týždeň. Tie ťažšie týždne sú určite nad 14 hodín, by som povedal, tréningu, ale ešte sa tam postupne dostávame, takže zatiaľ budujeme objem. Ďalší týždeň bude regeneračný, trošku deload, padne aj intenzita, padne objem a trošku si oddychnem a ďalší týždeň v podstate ideme zase do toho. Tak závod budeme mať prvý Hyrox vo Viedni, hneď na to sú Katovice, v podstate 2 po sebe. Ten Viedeň pôjdem asi double s kamarátom, s ktorým držíme národný rekord. Budeme sa určite snažiť stlačiť čas v pročku pod 55 minút a ten Katovice už pôjdem potom solo, takže to bude, tam by som chcel ísť po tú hodinku, no uvidíme ako to pôjde. A naša príprava začína behom, ale presunieme sa aj do posilovne, kde vám ukážem, ako trénujeme v podstate špecificky na ten Hyrox, takže uvidíme sa tam.